aspoň nepotřebuješ rezervní svěčky, to se nepoužívá, tak prepáčte kalikárničku. Jen ti Bratislaváce, ty ješ mafia. Pocha, ty ješ. Tuto dětky dojde volat do Uliča, Lopašov, Chtělnica, Vrbové. Všecko je tu mimo provoz. Všecko. Vidíte, za 18 zálierov, druhý bezduch za 20. Víš, že beru role. Dojde o kríže. Nepchá prsty pod koleso. Leso. Kajel pod koleso. Najlepšie hlavu. Potom bobár nadával. Hlavu pod koleso. Pravý chybu, keď som bol na vojne, že mal zabrzený ručník z boku. O to seklo, keď ho chytí 20 tisíc. Koľko môže mať taký črem metrov? 20. Na šuleky 100. Nepomôže ani svacená voda, o to seklo. Pre nás kotí z boku. Taká stúpačka, to nechytí ani za 100 rokov. Kto bude súkromiteľ? Guma stojí 100 tisíc. Traktor 4 milióny, kompaj 6. Kto? Lopašuje nikto. Nikto. Bechelnice tiež nie. Akurát nižnej dva. Hej, ten oni dobrotník ma zmastil, že? Brata to začal, že nikto nemá o to záujem. Krišta, ty odpad. Tuto sa vypieš, tuto to vladu udá, no to je oličov. Ja tu je hnusový porol a kameru hnusový, chytíš vláťu do kolesa, špic, zbránej zub. Nájde sa, keď sa rozrába. Nájde sa, lebo nie, nájde sa. Nájde, že áno. Prlicu. Sponka do vlasov. Toto, ktorý som má vymyslel, som jej dal role. Však do dvienci somári pusátovú bombu za 2 minúty bude po svete. Pusáto, Američani. Kde sa naši môžu rovnať Američanom? Takú techniku, jak má Američani, nemá nikto. Lietadla, všetko, kde sa môžu naši rovnať Američanom? To nejak bola, kedy, keď som mal 10 rokov, sa zrazili 2-3 skáče Piešťana. Kto vie prečo? Zazmaskúval, jak divá zver. Čo, nemá ani bolátu krišku, ničo. Ale dechtali si jeden pytlačiv, udali ho a zavrli ho. Udali to. Tam je to aj dopašuje si taký somár. Všade som hajú. Brat to chytí zdaleko, že toto nechytí. Jak je oné jasránosť, tak chytí zdaleko hľadom. Chytí tam zdaleko hľadom. Normálne, že áno. Sa nezde, to tam musí bola to chytiť. Čo ty vieš, aj tuto ideš, čo ty vieš, kde je zdaleko hľadom, tam je. Raz som si bol na hríboch. Aha, sa reku, ja na teba kašlem. Tuto sú hádia, to je húžovka, to nespraví nič. Najlepšie to henten spraví, Mišo Rektoríke. A problémy s ježenú sa obesíva hotovo. Čo to je 53 rokov, čo to je? Čo to je 53 rokov? Ty máš koľko? Ha, 53. Čo to je 53? Sa obesíva hotovo.